Čaute ľudia u nového videa a v tomto videu vás tu zase víta Todeska a som tu spoločne s mojimi dvomi kamarátmi a jeden z nich je Aďo. Čaute. A potom ešte Matúš. Čaute ľudia. A v tomto videu proste budeme pušovať všetkých mojich brawlerov na 500 trofejí, takže asi môžeme ísť na to. Odber. To je pravda, Aj like, samozrejme. posluchnite ich a dajte like a odber. Tento tyk nie je moc dobrý. Jo, Sandy ma zastopla. Prečo sa mi tak kúk, že po mne tu žia dva týmy? GG. Ty si to dozomrel? Typol som. Ako sa panuješ? No dobre, tak nič. Nemusí po nás ísť toto tyk so štvorkovým týmom. Samoreálne, naozaj. Nice. Musíme dodžovať. Perfektné dodge. Asi. A na konci videa spravte hodnotenie, kto bol z nás troch najlepší. Ok. No dobre, ty kokso. Som nečakal. Ja som chcel dať gadget. To nič. GG. Počkaj, tu máš 161, no dobre, tak ja si na niekoho lepšieho. Ja idem radšej Otisa. Ty strá môžem? Idem tiež stráci. Ok, ready. Počkaj, mám dobrú gadžetu? Hej, podľa mňa. Dobre. Dúfam, že už táto hra sa nám podarí. A vyhráme. A na záver pôjdeme s tisíckami. No... S 2000-kami. No aj to len, Aďo, ty nemáš 1000. S Eluxom pôjdeme. Nie? Aďo, To si hovoríš do nemyslím. videa, ty hovado. Ja viem. Ja žijem. To sú boti, takže dobre. GG. Proti botom je to ľahké. Jak proti Aďovi. Čo? Alebo spíš, keby možno mali z body 1v3, tak možno to aj klačne. Ono si trafil sedmičkového pírla. Teda. Sotva. Proti tým botom je to ľahšie, takže... No. Toto bude možno aj Ja to také... nedám proti botom, lebo to nie je až tak moc férové. Zase čo čakáte proti botom? A nech hovorí jeden halo. Príšlo powerov máme za 2 sekundy. Ozvi. Nevyšiel. Tak. Nepovedal som si že like and subscribe? Povedal. Tak. A ty koneko lepšieho. Dobre, Danko. Dajte ready. Počkajte, idem vyhodiť oné. Baby sa tu naši dvojková, že? Ale nejak sa to nepodarilo. To je taký menší Frank. Ultina. Môj... To je krivý. Ona je krivá. To je ten krivý týpek. Ja mám 29 hapok. Počúvajte, ja mám že 29 hapok. Ona je priamo pri mne. Tá Meg. A ona mňa nevie trafiť. To ešte Toto vedia, som ťa sejbol. To je väčšia lopata ako každý z nás. Ako Aďo. Aj keď nie, to zase nejde. Ďalší win, yes sir.
Ak teraz vyhráme, tak už mám 500 na jednom brawlerovi. To bol sexy. Fúha. Nie. Kto to typne správne, tak mu darujem takú vec. 50 eur. Nie, to nie. Zase si nemyslíš, že som taký bohatý, hej? Kto to uradne správne, mu darujem ručne vyrábanú vec. A čo akože majú uhádnuť? Veď ja nebolo... Keď dáte 200 odoberateľov, tak vám odhalím, čo to je. Ale oni ani nevidia, že čo majú typovať, či čo. Ty ste povedal, že keď to typnú, tak vyhrali, ale čo majú A čo keď typovať? typnú? Ale čo majú typovať, halo? Ja figurka zase. Nie to taká... Není brávko figurka. Mi tak hovorí, že to není brávko figurka, si inteligent. Ty nehovor mi takéto veci. Za kľud. Ten 12-kový... Lebo to nasadujem, to je máme. Dal. Čo? Čo? Aby to bolo také dobré... To, čo bolo? Ale plus 2. Áno, plus 2. Kiril, Skiller, 4, 3, 9, 5, 8. Dám si lepšieho brawlera asi. A kto? Nepočúvajte to, píšte srdiečka do komentárov, lebo ja ho veľmi dobre poznám. Nepočúvajte Matúša, speš. Vystrihni to. Asi. Nech ja som to povedal. Ale... A asi vieš, čo som povedal. Ok. A keď to nepôjde vystriham, tak to správ to video ešte raz. To už ešte nie, lebo... Niekoho som zavied. Koľko to video bude mať minút čo do... Prosím? Koľko to video bude mať čo do minút? Možno tak 10 asi. Aj viac, tak 20. No dobre, asi možno za chvíľku no. Tak ale ak to stihneme pušnúť, tak možno to bude trvať aj menej, ale ak sa nám nebude dariť a budeme prehrávať, tak... Ja Káďo v prajme. Ja som dostal dobrú gadžetku. Dobrú účinku dostal, ne? Čo som si gadžetku vymenil. Matúš, už ticho. Ja som typol. Rip. On si dal gadžetu. Ne. Máte si to na tebe. Neutekaj. Ale musíš dať prvé miesto, halo. Hyper. Matúš. Nedá. GG. Dvoch brawlerov na takej veľkej mape netrafili ani na 100 rokov. Ale tá ona, Sandy mala štít, tak to nemohlo trafiť. Ale trafil som ju. Možno. GG. Good play. Je to tam? Potrebujeme dať ešte tak 3 výhry, alebo 2 asi. Chalani, sorry, musím niekoho lepšieho. Tak ok. Ide napríklad Kolca. Tak ok. 1000, čo už? Ja idem napríklad Mika. Čo? Nie, 2000 radšej nie. Ináč aj Matúš pušol 2000 na Mika. A ja mám 2000 na Cordeliusa. Ale Aďo nemá... A Aďo je slabý, ale nepúšol nič. Rybaďo. Ale nie, Aďko, to som tak nemyslel. Áno, aj to vystrihni. Všetko vystrihni, Alebo- to bolo pekné video. Alebo ja povystrihujem Matúša. Ale bože. Áno, vystrihni Matúša, A bo nie. ten tu použil Nie, nevystrihni. nebola Simon. Matúš, si sa nimi chováš. Môžete poznať... Aďo hovorí ten pravý. Môžete poznať Simona z minulého videa. Ale on mi teraz volal. No nie minulého, ale predminulého. Tak, good ulti. Čujem ťa, koho trafím? Skoro všetkých. Ideme... Nikoho si netrafil. Ale... Tvať. Gadget... Poďme si. Lidia Fengová. Bum! Aďo, vystrihni to. Ne.
Ale už prestaňte. Ešte 2 hry. Môžem povedať jeden dotazník? No, asi. Tak poďme. Aký dotazník, no? Nechcel som povedať tvoje práve meno, akože celé priezvisko. Ešte nehovor to, lebo to sa neoplatí vôbec. Ja viem, zabanujú ťa. Ja nepoviem, koľko prebola 3 bloky, veď. To som Ale životne ja nestalo. to video budem reálne editovať možno tak reálne aj deň. Nepríde. Lebo to video, že budem asi musieť celé popozerať, že aby som videl, že priamo, že čo mám poeditovať, že kde ste mi to povedali, takže to je kúk. To väčšinou editujem možno tak o to menej aj. Gadget. Ako dlho sa to edituje? Väčšinou mi to možno trvá tak pol hoďku. Rip. Alebo aj keď je to dlhšie video, tak aj hodinu aj viac. Tak to ja neklačnem. Ale Aďo by sa mohol spávnuť, však? Ty. Ja som lopata. No nevadí -6, čo to je -6 nič. Ak nechcete byť lopaty ako my všetci, tak dajte like a odber. Počkať. Dal by som ich radšej na vašom mieste. Však je to ťažké. Nie je to ťažké. Kuse ho tak volám. Tak to vzniká, ja som ti hovoril, že vzniká. Get out. A ako natočíš videa? To je taký typek volá, že Danko, Daniel. Taký typek. Aj hej. Ježe krov. Danko! Tu je ten Daniel, tu je ten To je Daniel. Daniel! Ja som good boy. Ty si good girl. Ne. Dievčatka, tiško. Wow. Teda čo? Nie. Jak reálne sa mohol spávnuť ten Danko? Áno. A ešte jedna. Ešte jedna. Takže dobre, posledná hra. Ušol som. Posledná. Mendy na 500 trofejí. Ja som Pozrite. oveľa lepšia ako... Počkajte, ja musím končiť. Aha. Čaute. Čau. Takže... Čau. Hru si s vami dám, ale volať nebudem. Ok. Dobre, bolo, že ideme ready. Ok, takže ľudia, bohužiaľ, Matúš už musel končiť, ale môže ešte posledných pár hier, takže asi už púšneme tu tých 500 a bude to. Video už má skoro 20 minút. Teraz? No. GG. Alien Fame a Pipera má Prestige 2, GG. A Prestige 2 nič vôbec neznamenajú. To je ten Prestige 2 typek. Kde to je on? Ten Emre, predsa. Tak ty si kúkt. Čo ty odplávaš? Tak ale zase nemuseli ste ísť tisícky, ale dobre. Ale ja si to chcem. Ľudia, je to mám toto. Tak GG. Ja či si tam 500 powerpointov alebo 100 powerpointov. No powerpointy sú mi na nič. Najlepší skin na svete. A ináč vy ľudia už viete o tom, že kole tu už sa dá zase hrať. No. Takže... Pošli na devičku, na Prestige 3 a potom keď sa zase naprvé náhodou tak nič. To došlo mi troška. Aspoň to druhé miesto tuším. Alebo ak ja za druhé miesto dostanem plus 6. Nie. Teraz za tuto miesto stalo minus 5.
nie, počkaj. Tak som ho spravil. No zase takže -2 či koľko. Tak jeden tým pôjde na párky. Ale som asi chcípol. No tak, No, ja tiež. no tak nie. Nie! No ale jedno, ale... GG musíte poťahať, ale tak na čo idete vy 1000, keď ja mám iba 500 trofejí? No ešte, no ani to nemám. 2-1. Ale, Teraz iba týka zabijeme, ja to väčšiu. no ok, tak to je asi výhra podľa mňa, lebo vy máte proste moc veľa powerov, ale tá PMK je moc OP. Nej, že ja som skoro zabil. Aspoň proti mňa. To Franka tu hra nejako veľa ľudí, nie? Kam ja tu to dokážem všimol. A normálne, už to není Matúš a už je tu Tixie. Hej, všimol som si. Celkom. Tá Pemka, ja už chcem Ja som to cel... Nebo ja to počujem. Ja teraz vám ukážem. nepočkaj, áno. Ja som zapal tú Pemku. Áno, oplata. To bola oplata. Čo vám robí? Teraz si chcípla Aby ste vedeli. o zónu, ale... To... Keby dačo. Čo? Pekne? Zabil? Čo aby vedeli? Tento trickshot, sleduj. Aha. Yeah! Ale oni potrebujú tu gadget buffy, ale palejte sa. Je to tam 500 trofejí. Ale na záver ešte poďme najviac trofejovými brawlermi. Nie, to by už stačilo pre toto. Už aj Matúša si musí končiť, jo. To by už stačilo podľa mňa. Ešte profil ukáž. Akože môj. Aj tvoj. Ak sa pozrite, tak tu mám celkom veľa brawlerov na 1055. Mám tu pár goldov a samé tieto. Neviem, ak sa volajú. Silver, alebo ako to volá. Potom je tu Aďo. Tento má celkom tiež dobre. Má tu každého na 250. A ešte Matúša profil. No. Ten už je afaka, ale... Či je to... To čo spravili so friendmi? What the? Kámo, ja sa čudujem. Počkať, mi dal friend request, že 111 tisícový friend. Tak ja ešte nájdem Bibi, toto. Profile. Ja začudoval, že bude tak načítava. No tak, on tu má pár prestižov. On tu má 67 na... No to radšej nebudem vysvetľovať, dobre. A mám tu aj veľa na vúde. Tak vidím. A má účet z roku vlastne 2022. Aďo má účet z roku 2024. A ja mám účet z roku 2023. Čo? Matúš má najstarší účet. Idem asi možno aj posadiečkovať nejakých friendov. Asi A ideme s tým? Čo? Pásne tu. Čau. Ok, tak podľa toto by sme ešte mohli aj zakončiť. Ešte ukážem jeho profil. On pušol ozaj Mortisa na Prestige 2, čo? Ako nejaký gambler. Ok, tak toto by asi stačilo. Pušli sme tu celkom veľa. Má najstarší účet z nás, dobre. Má tam 6-7, to je jedno. Ok, a to by podľa mňa stačilo. Mám tu každého na 500, takže bude to jedno Damian, ale to až potom. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Môžete dať teda like a odber, ak nechcete byť lopaty. Ako ja. No a ako ja. To je čo. Ok, tak asi to by už stačilo, no. Tak zatiaľ čau. Tak čau.